toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, sledujete 24 podcast. Moje meno je Aneta Parišková a môjim hosťom je Ladislav Lekár. Nie je lekár a predsa nesmierne pomáha svojim pacientom. Dvojmetrový chlap, ktorý je pre pacientov majakom nádeje. Laco, vitaj. Ďakujem, že si si našiel čas a že si prišiel k nám do podcastu. Ty si pacientským dôverníkom, to znamená, rozprávaš sa s pacientami, prežívaš s nimi ich boj s rakovinou, ale sám si si prešiel tým rakovinovým peklom. Ako to tvoje peklo vyzeralo? Dobrý deň všetkým, ďakujem za pozvanie. A moje peklo začalo 22 rokov dozadu. Mal som vtedy 27 rokov a našiel som si v podstate bolestivú hrčku nad kolúčnou kosťou. Na vyšetrenia mi sa preukázalo, že ide hočkinov lymfom. Moje liečenie trvalo cirka 2 roky, toto prvé liečenie. Obnášalo samozrejme množstvo chemoterapií, ožiare. A po dvoch rokoch som nastúpil opäť do zamestnania s tým, že som vyliečený, nakoľko táto choroba sa považuje za vyliečiteľnú alebo dobre liečiteľnú. No 8 rokov trvalo v podstate, kým sa mi choroba ozvala zas a tento relaps choroby, tak ako aj príchod choroby, ma opäť zložil, aj fyzicky, aj psychicky, čo sa deje teda v podstate všetkým pacientom. A priebeh už od tejto chvíle bol komplikovaný. Dostal som vysoko chemoterapie síce, ktoré ma zahojili na nejakého pol roka, ale potom prišiel ďalší návrat choroby. Po tomto návrate už nebolo možné mi podávať chemoterapie v takom rozmere, ako by si lekári boli želali, pretože moja krv bola výrazne oslabená a už neunášala množstvo chemoterapie a liekov a mohol som tým pánom dostávať len Povedzme si monoterapie. Mono znamená, že len podanie jedného lieku, čo však na sílu choroby nemalo, nemalo veľký vplyv. A ja som v podstate upadal, pretože nič z týchto chemoterapií mi nezaberalo. Až som po rokoch, kedy sa v podstate tieto chémie strejdali, Zostal na tzv. paliatívnej chemoterapii. Už to slovo paliatíva vyvoláva dosť taký nepokoj, možno vo mne, možno aj vo všetkých ostatných, pretože je to zóna, kde človek dostáva čosi, čo už mu chorobu nevyliečí, čo už mu chorobu ani výrazne nepotlačí. Je to už len liečba, pri ktorej človek smeruje k svojmu zániku a je otázkou, ako dlho to ešte potrvá. Po tejto paliatívke, a bol som už na tom ozaj hodne zle, a už som si uvedomoval, že môj odchod čoskoro príde, však vstupuje lekárka, moja lekárka z onkológie, ktorá volá mojej manželke, pretože aj ja ako chlap som komunikoval nie na prehamo, ale cez manželku, ako u mnoho pacientov, a k tomu prídeme, ako to je. Tak doktorka volá mojej manželke, že dostavte sa za dva týždne, tak ako máte. A prichádza na Slovensko nový inovatívny liek. A vášho manžela, nakoľko je mladý, sme zaradili do pacientského programu, pretože tento liek dostane na Slovensku len 10 ľudí. Ja som o dva týždne prišiel už k doktorovi, ktorý bol na miesto mojej doktorky, pretože tá mimochodom odcestovala do Švajčiarska a tam pôsobí dodnes na onkologickej klinike. U môjho nového doktora som si sadol na stoličku, už taký zlomený, zronený, pretože aj bolesti, aj všetko to už skratka ma dávalo dole. A pýtam sa o pán doktor, tak ako sme na tom, pani doktorka, čo si spomínala, áno, áno, boli ste vybratí, je to tu a dnes začíname. Oh, Pomyslel som si, skvelé, ale nakoľko 5 rokov dovtedy mi dávali čosi a nič mi nezaberalo, tak bol som taký skeptický, že čo aj toto bude. A on tak nádejne povedal, s vami to teraz zatrasie a vyženieme toho hočky na preč. Mal pravdu, po podaní tohto nového lieku za 2 až 3 dny mne odišli teploty, tie šialené bolesti, čo som mal po dobu celých rokov, Takže to bol nádych života, to si, to si ani už, už teraz si to neviem predstaviť a bol to jeden veľký zázrak v podstate, čo sa udial a po dvoch rokoch podávania tohto lieku som bol čistý od choroby a to som to mal už aj v kostiach, to som to mal všade. Ja som bol čistý od choroby a následne bola možná transplantácia krvotvorných budiek a na vlastná. Transplantácia prebehla komplikovane, opäť, opäť v transplantačke kopu zázrakov, pretože som skončil na Áre, kde mi dávali elektrošoky na srdce, mal som obrovskú sepsu, takže tamto bolo, v podstate tam som opäť sa dotýkal Pána Boha alebo smrti, ale všetko to prebehlo tak, že za 30 dní som odchádzal z nemocnice po svojich nohách a dnes je to 5 rokov, čo som v remisii bez choroby. Kto vtedy pomáhal tebe? Ty, ty si mal nejakého pacientského dôverníka, alebo bola tvojou dôverničkou manželka, blízky, pani doktorka? Áno, celý tento okruh, pretože je dobré, keď pacient má okruh ľudí okolo seba z rôznych strán. A práve pre mňa teda najbližšou bola manželka, potom rodičia a moja sestra. A toto boli oporné piliere, pretože ja som kde si v vedel, že je na Slovensku organizácia, ktorá sa venuje týmto ochoreniam a že majú aj pacientských dôverníkov, ale nebolo v mojich silách vôbec sa im ozvať. To vôbec nebol môj, môj cieľ a ne v mojich silách s kým si to konzultovať, lebo som si bol vedomý jednak toho, že tú cestu, čo som ja prešiel, že, že mi to skrátka nezaberalo a bola komplikovaná a ďalšie veci, že hadam by mi ani nevedeli v tomto pomôcť, lebo naozaj to bolo ťažké, dlhé a komplikované. Takže jediná opora okolo mne bola moja rodina, tí, čo ma liečili. V tej dobe už som mal aj psychologičku, samozrejme. To bola výrazná opora. No a nakoľko som veriaci, tak v mojom týme boli aj Kniazy, alebo teda takí duchovní vodcovia. Ja už som na úvod povedala, že nielen ja, ale aj mnohí ďalší pacienti ťa nazývame maják nádeje a nie je to kvôli tvojej výške. Ale je to preto, že si všetci hovoríme, tak keď toto Laco zvládol, toto všetko zvládol už aj paliatívnu starostlivosť, čo je vlastne už taká cesta do konečnej stanice, tak hádam, to zvládnem aj ja, keď to zvládol Laco. Ty sa asi s takýmito reakciami u pacientov, s ktorými hovoríš, stretávaš často. Čo teba primalo k tomu, aby si sa začal pacientom venovať združenia, aby si sa stal pacientským dôvernikom? Už rodičia ma v tom vychovávali a sami mi dávali taký príklad, pretože sami boli ľuďom nápomocní. A bolo mi jasné, že pomáhať ľuďom a v tomto prípade pomáhať chorým a trpiacím, by bola tá najušlachtilejšia vec, ktorú by som mohol robiť. Avšak v dobe, kedy som si ešte ja tým prechádzal, som si bol vedomý, že nemám ešte dostatok skúseností, ale postupom, postupom tých všetkých vecí a nakoniec aj tou transplantáciou som nadobudol presvedčenie, že ja toho mám predsa dosť, ja to mám komu podať, viem čo mu mám podať, veľa vecí som absolvoval, veľa vecí som si prešiel. A že by, to, že by som to snad mohol skúsiť, tak keby to tak malo dobrú odozvu od tých ľudí, že by to malo význam, no tak nech sa páči. A ako spomínam, som veriaci a po tej transplantácii som bol veľmi, veľmi vyslabnutý aj po tých procesoch. A nakoľko bolo za mnou kopu týchto zázrakov a uzdravení a ostal som pri živote, aj keď som už nemusel, tak som sa toho pána Boha tak pýtal, že čo odo mňa potrebuješ? Lebo to, že si ma tu nechal, není ne, tak. Není ne, len tak. Čo odo mňa potrebuješ? Čo to bude? A nechával som tomu taký priestor, že čo sa vyskytne. A tu zrazu mi prichádza na um, že tá pacientská organizácia tu nejaká existuje, tak som si vyhľadal na internete, či naozaj. Oslovil som tam devčatá, dievčatá, ktoré to viedli. Naozaj táto, táto inštitúcia existovala a ja som začal, ako mi odporúčili, v podstate na sociálnych sieťach som začal reagovať na ľudí, ktorí tú pomoc potrebovali. I keď dovtedy, i keď dovtedy už som mal ľudí, ktorý, ktorým som pomáhal priamo na Lvožku, a ja som bol na lôžku, aj oni boli. Alebo k, s ktorými som sa stretával v nemocnici, či na oddelení, či na chodbách. A už tam som mal priestor na odozdávanie týchto skúseností. E, nakoniec aj ja som ich získaval na tých chodbách, na tých oddeleniach od pacientov, ktorí boli predo mnou, aj na transplantačke aj na rôznych tých chemoterapeutických cestách. Takže nie len ja som nadobudol a odozdával, ale to, čo som nadobudol od nich, to sú ďalšie moje informácie, ktoré som mohol použiť na tejto ceste pre pacientov, ktorí to potrebovali. Ty si pamätáš prvého pacienta, ktorý za tebou prišiel alebo sa ti ozval a povedal ti Laco alebo pán lekár, ja vám ďakujem za povzbudenie, vďaka vám som pokračoval v liečbe, zmenil som liečbu alebo nestrácal som na duchu a fungujem ďalej, dali ste mi energiu bojovať ďalej? O, u mňa je to tak, že ľudia ma môžu vyhľadať, aj ma vyhľadávajú, už aj oficiálne, ale nie je to všetko, ja sa o ľudí zaujímam. A to je dôležitá vec. Takže ty vyhľadávaš aj tých ľudí. Naražam aj na to, čo si hovoril, že v tom čase, keď ty si trpel a prechádzal si si tým svojim peklom, neobrátil si sa na organizáciu alebo oficiálneho pacientského dôverníka. A predpokladám, že mnohí pacienti to isté, hej, majú úvodný šok, keď je im diagnostikovaný lymfóm alebo leukémia a nevedia, čo ďalej, a zrejme im nenapadne prvá myšlienka, tak zavolám do nejakej organizácie. Stretávaš sa aj s tým? Kto sú vlastne tí pacienti, ktorí sa na teba obracajú? Samozrejme, tí pacienti nemajú sílu. Oni, oni zažijú ten prvý šok, oni sú z toho hotoví, zbytí pri zemi. Nemajú to sílu nikam sa ozvať, oni sa snažia sami s tým nejako vysporiadať. Je však úžasné, keď to silu nájdu a ozvú sa, keď vyhľadajú v tej organizácii nás. A v podstate tam výrazným spôsobom vstupujú do hry príbuzní, pretože keď sa ten pacient nevládze ozvať, tak tí príbuzní hľadajú cesty, hľadajú, hľadajú, hľadajú. Samozrejme na webe nás nájdu, pretože dnes už ten internet, každý siahne v prvom rade po tom internete, kde získa informácie. Zas záleží, aké kde získa, pretože sú aj metúce, weby a, a, a hoaxy a podobné veci. Ale skrátka, ten príbuzný vstupuje výrazne do tej hry k tomu pacientovi, pretože aj keď má oslovy príbuzný, tak pre mňa je to tri v jednom. To znamená, on pomôže svojmu príbuznému, ktorý je pacient, ja tomu príbuznému pomôžem informáciami, všetkým, čo on potrebuje vedieť o tom, a v konečnom dôsledku potom tá spätná odozva od toho pacienta, tá jeho cesta je znova tým, čo naplní mňa a čo ja odozdávam ďalším pacientom. Koľko takých telefonátov alebo riešení máš denne alebo mesačne? Koľko prípadov vyriešiš? Mesačne sa to dá povedať už za uplynulé roky, že je to od 60 do 120 komunikácií Áno, ľudia sa ozývajú denne. Keď aj sa neozývajú, ozývam sa ja im. Tých ľudí mám zoradených, že ktorým sa prednostne, o ktorých si mám prednostne zaujímať, lebo ich stav si to vyžaduje. Takže jedna vec je, že ozývajú sa oni mne, druhá vec je, že ja sa zaujímam o nich. Čiže denne môžeme byť na nejakých troch, štyroch komunikáciách, ktoré prebiehajú telefonicky, mailom, messengerom, v podstate tá, tá, písomná forma, v tej písomnej forme sa nám spájajú duše. Tam človek, tam človek vyleje a povie a napíše to, čo by v živote na živo nepovedal ani do telefónu. Čiže tuto je to pre mňa taká kvázi nejaká dobrodružná cesta s tým pacientom, s tou jeho dušou, s tým jeho srdcom. Spomenieš si na nejaký najsilnejší príbeh alebo príbehy? Príbeh o silných je dosť, v podstate dva silné príbehy, ktoré si spomínam. Boli obidve ženy okolo 60 rokov, tieto ženy už odišli, oni už zomreli, ale prvý prípad bol v podstate stretnutie na lôžku, tak povediac, na lôžku v nemocnici. Táto pani bola dosť zdesená, dosť bola taká vnútorne rozorvaná a ja som začal robiť na jej vnútornom pokoji, lebo to je najdôležitejšie. V prvom rade hľadať ten vnútorný pokoj. A tak to celé prebiehalo, že nakoniec sme sa podporovali jeden druhého. Ja som bol v transplantačke, potom ona bola na oddelení, ona čakala na transplantáciu. Potom som ho podporoval a viedol na, počas tej transplantácie, lebo ja už som to mal za sebou. No ale tejto pani tá transplantácia nezabrala tak dobre ako mne. V podstate jej sa to ako keby vrátilo, ale potom už takisto nič jej nejako dobre nezaberalo. A ešte sme si veľakrát telefonovali. ona už v podstate smerovala do odchodu, do, do smrti. A ešte sa ma tak pýtal a to bolo také humorné, Želecko ty nevieš, ako je to umreť? No Olinka, neviem. Neviem, toto ešte nemám zažité, ale keby sa mi to stalo, ja ti to poviem. Tak sme tak srandovali, pretože ona bola s tým zmierená, ja som sa jej pýtal, Olinka, a chcela by si ešte žiť, alebo ako to je u teba? Chcela by som, ale som aj zmierená s odchodom. Takže to bolo pre mňa tak niečo príjemné, nie je jej smrť, že by bola príjemná, ale to že ona z tej rozorvanosti, z toho vnútorného nepokoja, v tom všetkom, čo bola, z toho celého procesu, že sme dokázali nájsť zkrátka tú cestu a keď mi jej príbuzní volali, že Olinka zomrela a za všetko ďakovali, tak prvá moja otázka bola odišla v pokoji. Áno, odišla v úplnom pokoji. Ako sa ty zmieruješ so smrťou pacientov, s ktorými bezprostredne pred tým, ako sa to stane, rozprávaš, rozoberáš tých možno smrteľných prípadov. Máš určite nie jeden, nielen Olinka odišla. A to, ako to ty v sebe spracúvaš? Ako sa s tým zmieruješ? Zase tu postoj, alebo teda odkaz jedného kniaza, skvelého alebo duchovného vodcu, ktorý mi pri mojich problémoch vtedy povedal a sám vedel, že kam smerujem a smerovalo to teda k smerom k zániku. Mi povedal, pozri sa na to tak nejako z pohľadu väčšnosti. A naozaj nad touto jeho vetou dúmam dodnes a dodnes mi pomáha, pretože pozrieť sa z väčšnosti znamená, že čokoľvek to na Zemi sa stane s nami, čokoľvek, tak my ideme ďalej. Takto pristupujem a takto pozerám na tých ľudí, že aj keď odišli, že oni sú v poriadku. Že oni odišli a sú v poriadku, že žijú ďalej. A preto aj ten smútok ľudský nám na určitý čas, povedzme si dolieha v tej ľudskosti. Ale na druhej strane je tá radosť, že oni už netrpia a sú v poriadku a je otázkou času a preto aj... Um, keď sa zúčastním toho pohrebu, tak dám napísať na tú kyticu, že dovidenia v nebi. To znamená, je tam tá obrovská nádej na to stretnutie, preto tá ich smrť nám na, nedolieha až tak, že by ma ničila, ale pozerám sa takto na to z pohľadu väčšnosti. Ale nie všetci pacienti a ich príbuzní, s ktorými komunikuješ, sú veriaci. Takže pri, pri tých ateistoch, pri neveriacich asi používaš iné metódy. Pomáha tam aj humor, alebo akými slovami ty dokážeš tých pacientov upokojiť? Keďže hovoríš, že hlavne sa ich snažíš upokojiť. Ako to potom robíš? Mm, pri tých neveriacich je to trošku horšie. No, pretože tam, tam sa zmierujeme s tým, že ten človek tu bol, že sme mali s ním možnosť žiť, že ďakujeme ti za to, že si tu s nami bol a že sme tu možnosť mali. Akurát tam, keď nevidíme už nič ďalšie, tak ten človek zkrátka odchádza od nás. Odchádza a je nezvratný preč. Či už používať humor, alebo vždy je dôležité, jak sú tí ľudia nastavení. Na poslednom pohrebe tí ľudia boli nastavení aj humorne, pretože tá devčina mala 35 rokov, čo je veľmi mladá ale boli tam tak optimisticky nastavení, tak optimisticky ten pohreb celý prebehol. Všetci sme boli upravení v tom, čo mala rada. Ona mala rada živé kvety, mala rada žltú farbu, tak my sme mali na sebe žlté doplnky. Čiže aj ten pohreb, aj ten kár, na ktorý nás pozvali, sa niesol v takej, v, takej, v takej nádejnej atmosfére, v takej, že bola tu, síce tu už s nami není, ale v nás všetkých ostáva. A my všetci sa musíme polepšiť, teda, aby aj my sme mali právo vstúpiť niekam po tej našej smrti, že ona to už dosiahla. Čiže, čiže bolo, to také, bolo, to také, bolo to také humorné nádejné. Tak som, sa, tak som sa cítil, nie ako na pohrebe, ale tak, že skrátka odišla, my sme ešte tu, ale skrátka tak toto prebehlo, tak to nám za, nám za mňa zapôsobilo, že mm, áno, dávka smútku a všetkého, ale cez to všetko veľká nádej. Ale väčšina pacientov, s ktorými pracuješ, ktorých sa snažíš povzbudiť a pomôcť im aj pri možno vyhľadávaní liečby alebo poradenskej služby, tak našťastie stále žijú a aj sa s nimi stretávaš. Máš aj nejaký príbeh, ktorý nie je s takýmto ešte smutným koncom, na ktorý si spomenieš? Chvála Bohu, tých príbehov je väčšina, drvivá väčšina, pretože už len tie štatistiky hovoria, že teda tých 80-90% sa napríklad z lymfomov vylieči úplne, z non-hodkinových lymfomov linfom je, je to dneska už hranica 70%, bola slabšia. Takže tých príbehov je veľa, kedy sa ľudia vyliečia, idú naspäť do života, baby sa povydávajú, majú deti, zabudnú celkovo na chorobu, to, že boli choré. Chlapi takisto, či sú to už mladí chalani alebo, alebo starší chlapi, odídu naspäť do zamestnania, v podstate sú v kondícii, takisto môžu mať deti, až to liečba dovolila, až nebola tak agresívna, aby tie deti mohli mať, až to bolo prvé liečenie. A potom sa, potom sa stretávame v podstate na poli pacientských stretnutí, ktoré organizujeme. A túto sú to už teda príjemné, humorné a veľmi, veľmi milé a bohaté stretnutia, ktoré robíme nakoniec po celom Slovensku, aby sme to Slovensko obsiahli aby sme tých ľudí pritiahli do tých komunít, čiže toto je tá príjemnejšia stránka tej, tej choroby. Prečo je to dôležité, aby sa pacienti takto stretávali? Čo im to môže dať? Tá komunita je strašne dôležitá. Jednak pre pacientov, ktorí sú v liečbe, pretože sa necítia sami, pacient má tendenciu sa cítiť sám. Ja som to zažil sám na sebe, konec koncov. Napriek že... tomu, že majú rodinu, priateľov a napriek áno, tomu sa áno. cítia sami. Áno, cítia sa sami, pretože tá rodina, povedzme si, legitímne, že ich nechápe, že nechápe to, čo prežívajú, pretože to nezažili. Ak teda niekto nemal onkologickú skúsenosť v rodine, nezažili to a preto aj škoda vytýkať niekomu, že ty nevieš, čo prežívam. No nevie, ani nebude vedieť, pokiaľ chorý nebol. A preto táto komunita, do ktorej vstupuje, vstupuje do náruče ľudí, ktorí mu na 100% naprosto mu rozumejú. Vie, čím si prechádza, vie, čím si prešiel. A vymieňajú si skúsenosti pri rôznych diagnózach. Lebo není lymfom ako lymfom, není cesta ako cesta, není leukémia ako leukémia. Čiže každý človek je iný, každý tú cestu má inú, avšak veľa vecí je tam spoločných. A vyvieňajú vymieň, vymieň, si názory, vyvieňajú si postupy, kto bol u ktorého lekára, ako to, tam pochotil, ako mu prebieha chemoterapia zkrátka milióny informácií, ktoré on potrebuje a ktoré v rodine nedostane. Aké sú také tie najčastejšie otázky, ktoré ti kladú pacienti, s ktorými telefonuješ, s ktorými si píšeš? Chcú poradiť, ktorý lekár je najlepší, ktorý im pomôže, alebo ako sa majú popasovať s vedľajšími účinkami chemoterapie? Aké sú tie najčastejšie otázky? Trošku sa opäť musím vrátiť k tej smrti, aj keď nerád. Pacient, ktorý ochorie, prvá otázka je, či to prežije. Každý sa bojíme smrti, každý máme z toho strach. Je to naša ľudská vlastnosť, úplne legitímna, je to naša ľudskosť. A každý má otázku, či to prežije, či bude môcť ďalej vychovávať svoje deti, či bude môcť nastúpiť opäť do roboty. Takže toto sú prvé otázky pacientov, ktorí upadnú do tých, do tých ostenov choroby. A tu sa ich snažím v podstate vytiahnuť z týchto bublín, z týchto ťažkých bublín, tým, že im dám kompletné informácie, že ako to prebieha, čo ich vlastne postihlo. Oni tie informácie dostanú u svojho onkológa, dostanú ich oklieštené, pretože pri dnešnej vyťaženosti nikto nemá čas, aby hodinu vykladal pacientovi len takéto veci. A to, že ich dostali, neznamená, že im aj porozumeli. Čiže prichádzajú s informáciami, ktoré obdržali, ale nerozumia im a toto všetko rozložíme, toto všetko vysvetlíme. Čiže pokúšam sa ich dostať z tej vody na hladinu, aby opäť začali dýchať, aby sa dostali opäť do života, aby sa dostali opäť možno k svojim záľubám, i keď oklieštenie, pretože tá liečba prináša svoje obmedzenia, ale aby sa opäť vrátili do života. Čiže toto je najčastejšie pri ľuďoch, ktorí ochorejú. Samozrejme, ďalšie veci. Príde liečba, ako tá liečba bude vypadať. Čo pri nej stratím vlasy, bude mi zle, alebo čo budem prežívať. A už počas tej liečby sa vyskytujú vedľajšie účinky a rôzne veci, ktoré už preberáme. Čiže každému pacientovi poviem ja, pôjdem s tebou na tej tvojej ceste a ja ťa chytím za ruky a pôjdeme spolu. Neskutočne ich toto uklodní, že oni budú mať sprievodcu. Takže sedí to, čo som povedala na začiatku, že si ten majak nádeje. Keď sa ťa opýtajú, prežijem, ty im povieš, verím, že áno. A budem ťa sprevádzať. Ono to je veľmi psychicky náročné, ty nie si vyštudovaný psychológ tá psychohygiena je asi pri tejto náročnej práci veľmi dôležitá. Čo tebe pomáha? Psychohygiena je dôležitá. Zas budem vychádzať, možno by ľudia očakávali, že poviem, že zabehnem si 10 km, že sa z toho vydýcham. Ale čo je u mňa zase dôležité, že je to u mňa ako keby nejaké poslanie. Ja dostávam úžasnú silu z hora, v podstate pre týchto ľudí toto robiť, a mňa to, mňa to nevyčerpáva, mňa to dokonca naplňa. Je jasné, že keď mám rád ping a zahrám si ping že sa vyčerpám fyzicky. Keď mám rád futbal, zahrám si futbal fyzicky, sa vyčerpám. Oddychnem sa, oddychnem si. Ale to nadšenie a pre tú prácu, to nadšenie pre to poslanie stále zostáva jej tak silné, že áno, naozaj. Ja mám k dispozícii, teda môžem si zašportovať, mám rád ten ping ako spomínam. Môžem ísť na ryby. Som rybár, sedím v prírode, môžem sa tam vydýchať. Som hudobník, mám rád hudbu, mám kapely. Čiže ja mám široké spektrum veci okolo seba, je to okruh, kde ja sa môžem uvoľniť, ale musím zopakovať, že ja necítim nejakú extrémnu záťaž. A to sa ľuďom venujem koľkokrát aj do jednej v noci, pretože môj spánok po tej transplantácii je taký, taký nejaký. A keď ten človek ma zbadá, že som aktívny na tej sociálnej sieti a ja ozve sa mi, nemám problém, ale zas každý jeden počíta aj s tým, že keď sa neozvem, že sa ozvem aj ráno, nič sa nedieje. Ale povedzme si také, také matky alebo také ženy, manželky ktoré najprv musia uspať deti, potom zaspí manžel a ona potom plače do vankúša a v tej fáze sa mi ozýva a v tej fáze ja ho dvíham a v tej fáze mi ide o to, aby ona do rána zaspala, aby sa aspoň v kľude vyspala, aby mala informácie tie, čo domna potrebuje a tie jej prinesú pokoj. Takže opäť máš na prvom mieste toho pacienta, pretože máš tú hlbokú empatiu a chápeš, že aj ten ten časový rozvrh dňa má každý individuálny, ale pýtala som sa na to, ako ty relaxuješ, ako, um, ako máš psychohygienu, pretože ty sám si onkologický pacient v remisii po veľmi ťažkej liečbe a ale áno, pokiaľ tú silu dostávaš z hora, chápem a silu dostávaš asi aj z rodiny pretože treba povedať, že v tejto misii v pomoci pacientom že si do toho zatiehol aj svoju manželku, aj svoje deti. Ako sa na to pozerajú oni? Tiež to cítia ako poslanie pomáhať pacientom? No, u nás v rodine to panuje takáto vec. Samozrejme, že pomoc chorým a trpiacím je tá úžasná vec. A preto sa automaticky so mnou do tejto veci zapojili. Ja som áno, takisto som len slabý človek, som pacient som veľmi unavený pacient, pretože po všetkých tých rokoch, a to je vlastne 9 rokov intenzívnej riečby, mám toho naozaj dosť a prejavuje, prejavuje sa to na mojom aj fyzickom tele, aj, aj na tom psychickom, na tej psychickej ceste. Takže naozaj ja tú podporu a tú pomoc svojich rodinných príslušníkov dokonca veľmi potrebujem. A manželka teda do toho dávať celé srdce, celú svoju dušu do tejto pomoci. Takisto môj najmladší syn a moje ďalšie dve deti sú staršie, tie sú v podstate každý vo svojom príbytku už mimo nás, ale takisto keď treba dcera, že čo si treba napiec na pacientské stretnutie, tiež to rada veľmi spraví, čiže sme veľmi sociálne založení a to mne osobne tešia a naplňa. Takisto moje rodičia, moja sestra, O, zkrátka sme vždy boli na pomoci tým, tým, slabším. A hovorí, že si unavený onkologický pacient, tak ako sme všetci, ktorí sme si prešli lymfomom alebo leukémiou. A napriek tomu, že už roky funguješ ako pacientský dôverník, ešte si si naložil na plecia to, že si sa stal predsedom združenia Lymphoma a Leukemia Slovensko. Čo teda okrem pomoci pacientov máš na pleciach? Čo všetko ešte v rámci združenia riešiš? V rámci združenia je toho viac, pretože dievča tam, teda keď vznikala nová správna rada, a keď ma oslovili, či by som bol aj predseda, som povedal, že spravím čokoľvek, čo pomôže organizácii a pacientom. Takže už veci z toho vyplývajúce, čo sa týka štruktúry našej spoločnosti Lymphoma, Leukemia, Slovensko. Zúčastňujem sa aj výrazných hematologických, teda významných hematologických kongresov, na ktoré sme ako pacientská organizácia pozývaní a čo nás veľmi teší. Poriadame po celom Slovensku, ešte raz opakujem, pacientské stretnutia a rekondičné pobyty. Je ich v roku 5, 5 a 6, čiže obsiahneme celé Slovensko. To sú také v podstate stretnutia pacientov na pol dňa a dva rekondičné pobyty, jeden beží v lete na 4 dní a potom je taký zimný spojený aj s vianočným večerkom. Takže toto je naša úloha, našej organizácie a v tomto ja osobne teda fungujem ako organizátor týchto vecí. Stále prichádzajú noví a noví pacienti, alebo máš tam aj takých, ktorí tam chodia už 5 rokov, 10 rokov, dlhodobo, alebo stretol si sa aj s prípadom niekoho, kto chodieval a nejako to psychicky neunášal a nechcel sa rozprávať s inými pacientmi a prestal chodiť na takéto stretnutia? Áno, pacientská organizácia alebo tieto pacientské komunity a pacientské stretnutia jak aj psychológovia hovoria, môžu byť pre pacienta prínosné, ale aj nemusia byť prínosné. Tí pacienti, alebo tí ľudia, ktorí sa s chorobou rozlúčili a bolo by im ťažké počúvať príbehy iných pacientov, hlavne takých, ktorým sa choroba vrátila, lebo oni nechcú ani len počuť o tom, že by sa im to znova vrátilo, avšak táto šanca vždy žije, bohužiaľ, tak takýto, keď aj na stretnutí boli, viac na stretnutia nechodia, čo, čo sa, čo sa veľmi dobre chápe, je to úplne legitímne ich rozhodnutie, tak ako to oni cítia. áno, máme v združení aj stálice pacientov, ktorí sú tam už od začiatku, to znamená 15-16 rokov od založenia lymfomy. Áno, máme aj tieto stálice a pribúdajú ďalší a ďalší pacienti, čo nás na jednej strane teší, nie, nie že by nás tešilo, že ochoreli, ale teší nás to, že, že nás vyhľadali, že chcú prísť do tejto komunity a tá najväčšia radosť z toho, keď z takéhoto stretnutia odchádzajú nadšení, dokonca z týchto pobytov aj slza vypadne a to dokonca aj u chlapov, že také niečo končí, že v tak úžasnej partii mohli stráviť takýto pobyt. Takže všetky vekové kategórie, aj nových, aj tých najstarších. Takže vzniká z toho taká veľká rodina vzájomnej podpory, ale nie každý je na to takto nastavený. Presne tak. Ty si spomínal, že organizácia Lymphoma a Leukemia Slovensko je pozývaná na rôzne lekárske kongresy a, a tak ďalej, takže nie je to vlastne len o tej komunikácii s pacientmi. Čo sa vlastne na takýchto kongresoch rieši? Akú moc má pacientská organizácia? Môže, povedzme, pretlačiť kvalitnejšiu liečbu pre pacientov? Pretože si hovoril, že tí pacienti, prvá otázka je, prežijem? Je pre mňa dostupná kvalitná liečba? Není to, toto, toto moc otázka hematologických kongresov, pretože tam sa odohrávajú odborné veci. Tam nasávame odborné veci a informácie, ktoré potom posúvame pacientom, to je jedna vec, ale prítomnosť našej pacientskej organizácie je náš hlas, hlas je, to, je to hlas ľudu lekárom. Čiže tam, tam prednášame e, týmto hematológom, týmto lekárom, že ako ten človek, ako ten pacient, jedna liečbu znáša. Jak znáša psychicky, ako ho znáša fyzicky. E, ako, ako, on, ako ten pacient pozerá na celý ten systém liečby. Čiže tu by som to nazval, že je to hlas pacienta lekárom. Ale čo sa týka e, nejakej inovatívnej liečby pre pacientov alebo dostupnosti, tu sa dostávame už k pacientskej advokácii, ktorá v našej spoločnosti lymfoma a leukemia teda funguje na výbornej úrovni. A tu máme významné poradné hlasy, čo sa týka smerom na Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky, smerom na poisťovne. To sú veci národné, potom sú tu veci nadnárodné. Sme výrazným hlasom a členom v našej materskej organizácie, to je Lymphoma Coalition. No a tuto máme možnosť stupovať s poznatkami pacientov a liekov na Slovensku a dostávať sa do diskusie a rozhovoru s výrobcami liekov, ktorí následne lieky posúvajú do Európskej liekovej agentúry a cez tento kanál sa môžu dostať do kategórie alebo do kategorizácie liekov na Slovensko. Tam sú výrazné úspechy zaznamenané aj z našej pozície, pretože kým do roku 2022, medzi rokom 18 a 2022, sa dostal na Slovensku len jeden liek, trebať na chronickú lymfatickú lymfkémiu, tak po roku 22 už je to 6 liekov, ktoré sa do kategorizácie dostalo. A to bolo aj tým, že sme sa dostali do výraznej komunikácie a náš hlas bol teda výrazne ťažkým hlasom pri novele zákona 363, to je zákon o úhradách liekov. A to bolo veľmi dôležité, pretože tam sa veci zjednodušili a preto tých viac liekov na Slovensko do kategorizácie mohlo prísť. Kategorizácia znamená, že to dostanú pacienti zadarmo, že za tento liek si nebudú musieť platiť. Čiže toto je taká, toto je taká systémová vec tej pacientskej advokácie, že, že nepomáhame len jednému pacientovi, ale je to ambulok všetkým. To znamená, že vlastne cieľom združenia je aj to zvýšiť a zlepšiť tú samozrejme starostlivosť a manažen, manažment pacienta. A v tejto chvíli máme rok 2023, ako by si to skonštatoval, je vlastne onkologická lížba pacientov na Slovensku podľa tvojho názoru na dostatočnej úrovni alebo je ten trend pozitívny? No. Čo sa týka liekov, že tie lieky začali viacej prúdiť na Slovensko, pretože tá legislatíva sa tak upravila, aby mohli sem prísť, túto vidím veľmi pozitívne. Pretože naozaj, sice nemáme tu všetky lieky, veľa, veľa nám ich chýba. Ale už len to spriechodnenie systému a úprava toho, tej novely, toho zákona, že tie lieky sem naozaj idú, je veľmi pozitívna vec. Nemôžeme si ale okuliare dávať rúžové, ovšem v systéme slovenského onkologického zdravotníctva a my sa venujem tomu hematologickému. Pretože žiaľ, denne zažívame stavy, kedy nám nemajú pacientov kam umiestniť, kedy im nevedia včas poskytnúť liečbu, ktorú potrebujú. Pretože kapacity nemocnic sú naplnené tak, že jednoducho toto sa nedá. Čiže je tu veľký problém na Slovensku s kapacitou a je čím ďalej tým väčší, legitímne, pretože pacientov pribúda. Ale nemocnice, ako aj sledujeme situáciu, mali by sa stavať, zrazu sa nestávajú. Opäť sa čo si rozbehne, áno, ideme na to a znova sa všetko zastaví. Čiže žiaľ, v tejto sfére pozerám na to, nepozerám na to dobre, pretože ak pacient nedostane načas svoju liečbu, alebo ak on si musí hľadať liečebné centrum a nemôže si nájsť, pretože ho zkrátka nechcú zobrať z kapacitných dôvodov, tak toto je veľký stres pre pacienta a toto je veľké, toto je veľké obmedzenie aj na živote, pretože tá liečba musí ísť a keď nejde... Mm, tak to nekončí dobre. Riešiš často aj takéto praktické veci, že ti pacient zavolá, prosím vás, e, meška mi liečba, nechcú ma prijať tam, e, hen tam. Viete mi to nejako vybaviť? Vybavuješ aj takéto praktické veci? Tieto praktické veci sú vecou opäť tej pacientskej advokácie a my máme Združený pacientskú advokátku, ktoré takéto prípady posúvame. A tá potom na tých platformách, kde treba, skúša týchto pacientov riešiť. To znamená, od, začína to od konzultácií alebo do druhého názoru lekára, ktoré sprostredkovávame. Keď pacient je presvedčený, že jeho liečba nebeží dobre, tak vieme sprostredkovať cez našu pacientskú advokátku názor druhého lekára, možno z elitnejšieho liečebného centra, ktorý sa na ten priebeh pozrie. Čiže množstvo pacientov už zmenilo liečebné centrum, ale tá drvýva väčšina v podstate pacientov sa aspoň upokojili, uspokojili, že takto to je správne, takto to beží, som v správnych rukách, liečba je nastavená správne. Takže toto je tá vec, čo sa týka druhého názoru, ale tieto ťažšie prípady. Kedy napríklad ľudia sa nemôžu do liečebných centier dostať, tak áno, ona vie poriešiť. Nehovorím, že všetky budú vyriešené, lebo je to, je to ťažká, zložitá cesta. Takisto vie poriešiť, keď nemá človek prístup k inovatívnej liečbe, tak na základe tej liekovej politiky vie zasiahnuť aj do toho. Samozrejme nie u každého, ale snažíme sa, snažíme sa, aby to takto prebehlo človek sa nemôže dostať k adekvátnej zdravotnej starostlivosti. Čiže toto všetko zoberieme do úvahy objektívne príčiny a objektívne veci, lebo pacient často vidí tieto veci subjektívne. Takže všetky tieto objektívne veci sa zoberú a skúša tá naša pacientská advokátka, čo si poriešiť alebo v liečebných centrách, alebo v poisťovniach, alebo v dodavateľoch liekov. Čiže Čiže vieme aj túto pôsobiť. Ako? A ako často sa to podarí vyriešiť? No, tých prípadov není moc, pretože aj inovatívne lieky, ktoré prichádzajú, sú lieky na výnimku a musia ich podpisovať poisťovne. Poistovna je zase dôležitý subjekt, ktorý vstupuje do celého procesu, majú svoje limity a preto záleží, kto v akej poisťovni je, kto v jakom je veku. A na základe na základe toho rozhodujú, na základe toho, aký majú budget na toto všetko, tak aspoň sa tam dá usledovať teda včas, že keď už poistovna tam podpíše, aby ten, aby ten prieťah celý, ten prieťa chceli, celé tej veci nebol nejak dlhý, takže pacientská advokátka aspoň vysleduje tie lehoty, aby to všetko bolo spustené správne. Takže občas sa podarí, občas sa podarí, ale Není, není to časté, povedzme si, ani ten systém a jedna vec je systém, druhá vec sú ľudia v tom systéme, no není to dokonalé zkrátka. No. Láco, ja sa vrátim vlastne k začiatku nášho rozhovoru. Čo je tvoje najväčšie prianie v súvislosti s pacientmi? Čo by si im želal, čo by si im odkázal? Ja by som im všetky želal, aby boli zdraví, ale je to také, no skrátka všetci neozdravejú, povedzme si tak. Niektorí vyzdravejú, niektorí budú mať následky, alebo pôjdu s tou chronickou chorobou aj naďalej. Ale jediné, čo by som im poprel, aby začali vnímať prítomnú chvíľu. Pretože my nikto nevieme, či to zajtra budeme alebo nebudeme. A nie len z pozície choroby, z hociakej príčiny. Hoci príčiny. Že najdôležitejšia je tá prítomná chvíľa, aby prežívali tu, aby prežívali tú, pokiaľ sa dá v radosti, v pokoji. Radosť není to, že skáčem po plafón v radosti, ale je to vždy také vnútorné naplnenie, vnútorný pokoj. Aby každú tú chvíľu prežívali ako, ako obrovský dar ktorý dostávame. Minulosť bola tu, nezmeníme, budúcnosť nevieme, aká bude. Takým prajem tú silu, tú silu, v tej prítomnej chvíli, tú nádej, tú nádej obrovskú, pretože nádej je to, čo si dokážeme ani predstaviť. Ja som si nedokázal predstaviť, že ja ešte budem žiť a pritom tá nádej, kde si vo mne pomaličky driemala, ale nebolo jej moc, ale prišla. Takže všetkým želám obrovskú nádej a samozrejme zdravie, aby prišlo, keď môže. A hlavne využite tú prítomnú chvíľu. To je to najdôležitejšie, čo máme v rukách my v živote, nič iné nemáme. A ďakujem ti, že si tu dnes bol. Ďakujem ti za to, že svietiš ako ten majak nádeje na cestu pacientom, ktorých sprevádzaš. Želám ti pevné zdravie a ešte veľa energie. Nech sa ti darí a buď zdravý. Ďakujem, teším sa, pozdravujem všetkých.